Jahodové lístie, ako hovorila moja stará mama, je výborné na čaj. A pretože v dávke potravín je len jedna dávka čaju, môže sa mi pár listov hodiť. Zmije nemám rád, i keď sa o nich hovorí, že sú užitočné. Ale majú vraj celkom chutné mäso. Tak sa o tom presvedčíme, i keď zajac by mi bol milší. Tento potok ma čo nevidieť dovedie až ku skalám, kde sa mám skrývať. A zásoba vody bude dôležitá. Musím sa pochváliť, ale toto bol naozaj dobrý nápad, dať vodu do obalu z potravinovej dávky. Tak teda tu niekde budem 5 dní prebývať. Pekné miesto, ale trocha smutné. Len aby sem nechodilo veľa ľudí. Voda zavesená v priestore i v tej najväčšej horúčave zostane pekne studená. Som si nanosil lístie na lôžko, urobil som si malé ohnisko a stenu z vetví, aby nebolo vidieť oheň. Pod skalu som si nanosil zásobu dreva. Prístupové cesty som zaistil proti nečakanej návšteve. Určený čas som na križovatke lesných ciest blízko svojho úkrytu rozprestrel na zemi kusy padáka. A vrtuľník s veliteľom tu bol skoro na sekundu, ako každý deň potom. Znamenie vo tvare V mu oznamovalo, že som v poriadku na mieste. To bolo vopred dohovorené, práve tak, ako pomoc v hájovni pre prípad potreby. Som sa pokúsil rozložiť oheň šošovkou z ďalekohľadu, pretože v kádečku bolo málo zápaliek. Bolo to pracnejšie, ale potvrdilo to prednášanú teóriu. Raňajkoval som čaj a druhú konzervu. Aby uhlíky vydržali žeravé až do návratu, zakryl som ohnisko drnom. A aby ma nepokúšala zásoba jedla a cigariet, ukryl som ich s niekoľkými inými predmetmi blízko jaskyne. Čakal ma presun na určené miesto, kde som mal plniť prvú úlohu. A toto opatrenie ma malo upozorniť na nežiadanú návštevu za mojej neprítomnosti. Orientáciu mapy mi pomáhalo slnko a hodinky. Kým
kým som došiel na okraj lesa, kde malo byť moje prvé pozorovacie stanovište, kontroloval som niekoľkokrát smer postupu. A natrhal som si pár listov šťavela. Má celkom dobrú chuť, keď nie je to nič lepšie. Prvá úloha bola pozorovať premávku na železničnej trati a zaznamenať prechod všetkých vlakov v obidvoch smeroch od 9. do 17. hodiny. Nebolo to veľmi ťažké a voľný čas som mohol dobre využiť. Tiež preto, aby som zabudol na jedlo a fajčenie. Cez pomernú diaľku bolo veľmi dobre počuť húkot vlakov a to ma veľmi nepotešilo, pretože to predpovedá zmenu počasia a dážď. Tiež komáre ma začali otravovať. A tak som musel urobiť protiopatrenie. Na jedálnom lístku bola dnes na obed čokoláda. Šetril som si ju a vychutnával, ale rovnako bola za chvíľu preč. Povinnosťou vojaka v nepriateľskom tyle je sledovať počínanie nepriateľa a zapamätať si priestory a miesta, kde bol spozorovaný. Nevedel som, či to boli značkári alebo nie, tak som pre istotu do mapy zakreslil miesto, kde zachádzali. Keď pozorovanie skončilo, vracal som sa okľukov do svojej jaskyne. Potreboval som sa osviežiť a umyť a tiež vyprať prepotenú košelu. V potoku ma upútali nejaké tiene. Bola to zrejme náhoda, pretože viac som nechytil. Ale večera bude aspoň pestrejšia. Než som šiel do jaskyne, pozoroval som okolie, či tu niekto v mojej neprítomnosti nebol. Všetko bolo na svojom mieste. Tak ma veliteľ predsa našiel. Ale také pozdravy mám celkom rád. Pretože pri varení sami pustia vodu. Ale musia sa dlho variť, aby zmekli a boli stráviteľné. Medzi tým som pripravil na pečenie zmiju a pstruha. Mali sme za úlohu zhotoviť pascu a pokúsiť sa uloviť zver. I zastreliť drobnejšiu zver sme mali dovolené, to dohovoril veliteľ s lesnou správou. Inak by to bolo trestné. Ale na úspech som veľa neveril. Bolo to strašne primitívne a nemal som dobrú návnadu. Pod pstruha a zmiju som dal trocha masti, ktorú som si schoval z bravčovej konzervy.